Extrémne počasie 5. a 6. mája. Srbsko. Dlhotrvajúce dažde a krúpobytie spôsobili po celej krajine záplavy, dopravný kolaps, škody na majetku a poľnohospodárskej pôde. Taliansko. Silné krúpobytie o veľkosti pingpongových loptičiek v oblasti Benátok zafarbilo ulice do biela a zničilo úrodu. Španielsko. Silný lejak v obci Valés a Vacarisses, sprevádzaný krúpobytím, zaplavil ulice v priebehu niekoľkých minút. Intenzívne dažde spôsobili lokálne záplavy po celej provincii Barcelona. Rumunsko. Silné krúpobytie zasiahlo niekoľko regiónov a spôsobilo vážne škody na majetku a úrode. Bulharsko. V obci Smílec v Silistrianskom regióne bol po silných dažďoch vyhlásený stav katastrofy. Rusko. Cez okres Turočak v Altajskej republike sa prehnalo tornádo, ktoré spôsobilo rozsiahle škody v lesnej oblasti neďaleko obce Iogač. Gruzínsko. Silný dážď a krúpobytie v Dedoplist-Skaro. India. Štát Gudžarát zasiahli búrky so silným dažďom, miestami aj piesočné búrky a krúpobytie. Najmenej 14 ľudí zahynulo a 16 bolo zranených v dôsledku padajúcich stromov, zrútených múrov a úderov blesku. Čína. Mesto Paoting bolo vo viacerých oblastiach zasiahnuté hustým krúpobytím. Thajsko. Silné dažde trvajúce viac ako hodinu zaplavili niekoľko ciest v Surat Thani. Indonézia. Silná búrka s nárazovým vetrom spôsobila rozsiahle záplavy v Bangkoku. USA. Juhovýchodný Texas zasiahli silné prehánky a krúpobytie, ktoré si vyžiadali život. Silná búrka zasiahla južnú Nevadu a spôsobila záplavy. V Herkimery a okolí nastali po silných dažďoch bleskové záplavy a uzávierky ciest. Mexiko. Pri letovisku Puerto Peñasco vznikol vzácny jav, morský chrlič vodný lievik. Brazília. Silné dažde spôsobili záplavy a zosuvy pôdy v oblastiach Morro de São Paulo, Gamboa a Garapua. Konžská demokratická republika. Silné dažde zasiahli mesto Kalemie a spôsobili záplavy.